Táto nehnuteľnosť vám neukazuje limity. Ukazuje vám možnosti. Rodinný dom, 2 samostatné bytové jednotky, sídlo firmy alebo prenájom. A čo tak všetko naraz? V tomto prípade jednoznačne platí. Raz nehnuteľnosť vidieť je viac než 100-krát o nej počuť. A raz ju zažiť je viac než 100-krát vidieť. Sme v Záhorskej Bystrici, v pokojnej slepej ulici. Dom stojí na pozemku s výmerou 1018 metrov štvorcových a ukrýva 2 samostatné bytové jednotky. Každá má vlastný vstup, prípojky, dispozíciu aj atmosféru. Prvý byt je pôvodný, z roku 1974. Obývačka s krbom, terasa so vstupom do záhrady, samostatná kuchyňa so špajzou a veľká kúpeľňa. V súteréne ďalšie izby a úložné priestory aj vlastná garáž. Tento priestor vnímam ako výbornú príležitosť. Pre rodičov, deti alebo ako sídlo firmy, domáca kancelária či ordinácia. Druhá obytná jednotka, skolaudovaná v roku 2002, je okamžite pripravená na komfortné bývanie bez potreby zásahov. Už pri vstupe vás privíta priestranná obývačka s rozlohou 77 metrov štvorcových, ktorá vďaka vysokým stropom pôsobí vzdušne, otvorene a elegantne. Priestor plynulo nadväzuje na jedáleň a kuchyňu, čím vzniká ideálne miesto pre spoločné chvíle s rodinou aj priateľmi. Na prízemí sa nachádzajú aj 2 pohodlné izby a 2 kúpeľne. V podkroví vás prekvapí ďalšia izba, ktorá môže slúžiť ako pracovňa, ateliér alebo hosťovská spálňa a terasa, z ktorej sa otvára výhľad na okolie. Výhľad, ktorý vám nikto nevezme. Nezastávaný, trvalý, ničím nerušený. Záhrada pôsobí ako vlastný malý les. Ovocné stromy, kvety, zeleninové záhony, skleník. A keď práca skončí, je tu terasa, vyhrievaný bazén a ticho, ktoré sa nedá kúpiť. Tento dom nie je len o metroch štvorcových. Je o príležitostiach, priestore a pokoji. O súkromí, ktoré má dušu. Ak ste pripravení vidieť ho naživo, ozvite sa.